Pokud sa mi to nahráva. Dobre, sa mi to asi nahráva. Dobre, čaute všetci, zdravia z Viklev u novej multiplayerovky s dvoma špeciálnymi hostiami na novej City mapke, ktorá sa volá Sunburn Islands, so Shadym, s G-Fistal, so skurveným Stevom a s Danom, so Židom, ktorý sa schováva jak boh. Dobre, čiže aby ste aj vy vedeli, Degeši, takže goal tejto mapy je to, že nehrali ste ešte nič takéto, ne? No, ani ne. No, že počúvajme, že to ešte musíme mi nájsť taký Victory Monument a tu máš také blbosti napísané, tu už môžete rozkradnúť túto čestku. Shady, pozri sa, vykradni. Že toto, že tu máš proste všade po mape, vieš, takéto všelijaké česty s bonusami a blbostiami a my teraz mohli by sme prvý diel nájsť onu Victory Monument, tak si sa mi zbugol do hlavy. Že mohli by sme nájsť iba Victory Monument, vieš, a tam proste ty máš také dungeony, vieš, nejakých 15 alebo koľko ich tu je. A v každom dungeone máš ako keby takú trofej, vieš, vlnu, vieš, nejakú. No a tu vlastne, keď dáš do toho Victory Monumentu, tak vlastne to si akože tak prešiel, vieš. To je vlastne taký gól, vieš, a potom neviem, že môžeš prežiť úplne hoci ako, tu máš tie všelijaké tieto, one pravidla, či čo to je za pičoviny. Dobre, tak pome, som ráďoší. Inak berte dreva a všetky takéto kraviny, to sa celkom hodí, lebo to bude úplná halus. To chce loďku. No inak to sa tiež dosť hodí. Ale máš to, vieš, zatiaľ po tej mapke tie čestky prašivé. Tak to je také, dúfam, že mi to inak nebude lagovať, keď tu budú nejaké, nejaký zomboši veľa. Lebo to, že to je super hojstyle, vieš, tak aby ste si nemysleli, že to nie je len také, vieš, že proste chodíš si len tak a tu máš plnú riť spawnerov, vieš, zabíjaš a toto všetko možné. Poznám vešové hry, už som tak. No, tak to je mega. Uzrel. Hliny, tak zoberte, hliny. No pozri sa, tuto máš hneď jednu onu, som našiel tajnú onu, počkaj. Kurva. Poďte sem. Pozeraj. Dungeon 13. No vidíš, poďte sem, smraďoši. Tuto dole. Dano. Žido. Radšej mi hovor Dano, dobre? No dobre. Pozri sa, takto ty prídeš dovnútra. Toto je čo? No pozri sa, že tuto máš takto nejaké proste takto si to preberá, skočíš sem. A vidíš, tu máš hneď takto vlny, vieš, a toto je asi taký najjednoduchší, vieš, že tu nič není. A takto a takto ty si vlastne zoberieš tú vlnu a hodíš ju tam do toho monumentu, vieš. Dobre. Vykrompačujte mi to niekto, nemám krompač. Ani ja nemám krompač. Skáč. No dobre, padal som do jamy. No dobre. Toto je čo? Batogír. Ty kokos, akože dobre. Všetko som to vyčuroval, pozri sa. Ty hovedo. Počkaj. To čo, kde si? Čo tam je? Nejaké hríby, to chcem. Chod to vyčerkovať, inak to som zvedavý, jak sa dostaneme hore? Piesok, pod sebou ideme. No tak počkaj. Ale to sú oné. To sú tie sandstone bloky, či ak sa to volá. Uhni. Potom torčku pod to, aby ste vyskakali. No. Yes. Počkaj. Čo máš v ruke, banán? Neviem, nejaké vajíčko. Koko, to čo mám v ruke? Spout Blaze? Lol. Počkaj, Shady. Počkaj, vidím nejakú vysvietenú chujovinu, tam pôjdeme. No znič ten oný. Uej. Utekaj. Počkaj. See ya, bitch. Posed utoč! Hajzel! Si mi ju mal vrátiť. No poď, aj sorry. Inak toto bude dosť randa, keď sa to tak zatomavne všetko. Hen, tam je nejaký tunel v onom sklenený, vidíš ho tam? Kde? Tuto pod kde som ja, tam pod vodou je sklenený tunel nejaký strašne megatronský. No tak to bude nejaký dungeon ďalší. A to sa a tuto je tiež vysvietený tento kokon. Tomu ver, ale jaké one sú tam pod vodou?
Nevadí, bolo by dosť dobre, kebyže nájdeme ten Victory Monument, vieš, lebo by ste to tak lepšie aj pochopili, že o čo tu vieš ide, lebo takto to je také, Zombici! vieš. A tam dole niečo svietí. Nejaký glowstone. Poďte ďalej, smraďoši. Shady na loďke. Ešte raz mi povieš smraďoch. I dare you, motherfucker. Poď. Celo by to... Ty Ježiši. kokot. Počkaj, to odrabem. No, dobre. Hen tam je niečo vysvietené na kopci, tam by to mohlo byť. A No dole tam. je nejaký sklenený tunel zas. No, to budú ďalšie, dungeony nejaké. Kokos, ja to neviem hrabať, keď som... Ja to neviem hrabať, keď som vo vode. Fuck shit. Fuck shit. No dobre, tak ja už to naháňam, že bráci. Kde ste? Za tebou. No dobre, poď. Za tebou. Za tebou. Kokos, inak toto svieti jak o dušu. Čestá! A mám strašné lagy. Niečo sa tu bude diať. Nič to není. Big drop off. Creeper. To čo Počkaj, to je? ja mám drevený meč. Jaaaaaa! Jaj, Degeshi, pozrite, to je ono. To je ono. Počkaj. To je ono. Ale podľa mňa ma to zabije, keď toto spravím. Ale ne, dobre, žijem. Dobre, poďte sem. Ten horekov. Kokos Anvily. No, poďte sem. No pozri sa, takto vyzerá ten Victory Monument. A tuto všade musíš dať ešte vlny, že white wool, orange wool, bla bla bla. A my už z toho jedného dungeonu máme, že brown wool. A tá je tu. Vidíš, že takto to proste si naskladaš tie rôzne farby. A proste toto je náš goal, vieš, doplniť takto celé celú tú onu buzošinu. Tak poďte sa pozrieť, čo to je. Čo sa potom stane, akože keď to naplníme? Tak nič, môže si vyhoniť akurát. Poď si zobrať postele, kraviny, hej. Kokos, tu sú jaké strašné. Ale veci. dajte do tej čestky, čo nepotrebujete, hej, nech keď skapeme, aby... Počkaj, čiže bed z toho ledru si inak spravte gear nejaký. Ja si zoberiem meč. Ja nebudem, budeme to potrebovať na enchanty a podobné chujoviny na knihy. Čo? Však leather, nevymieňajte to na pičoviny, aj tak skapete. Ja, Ale to sa neenchantuje nič. Jakže sa to neenchantuje, však máme To si XP. hľadáš. Tu nemá šancu, tu ťa Je to ešte aj uhlie v tých oných, hej, viacej furniskách. jak. Poďte sa ešte pozrieť, čo to je všade, ty kokos. Ináč dajte si posteľ a nech sa tu máme čo... Ale tuto nechcem. Poď, to ešte nejaké dolné poschodie. Ty kokos! To čo to tu je? LOL. Toto je nejaká enchantnutá verzia, ja som toto ešte nikdy nehral. Storage room? Wow. Wow. Ty kokos, kámo. Hneď si zoberiem one. A máš to enchantment table, pozri. Z tých obrazov pojebaných si zoberiem gear. Je nejaký gombík, stlačím ho? Počkaj. A ne, nebudem kradnúť, nebudem skurvený grifer. Počkaj, tu Ináč, máš není tu rebrík ako v pohode. Hej, už mi to došlo. Ale toto je nejaká enchantnutá verzia, čiže ten vex to asi nejako enchantuje. Kokos, ender chesta. Ty kokos, tak pozrite sa do tejto čestky. Tuto do drevenej. No, pick up, move and the chest. Zoberte si z toho niečo, fire protection, blablabla, night vision. Hopper Collection, chcem toto sekeru. Zoberte Boty chcem. Lebo ja som toto už kedysi hral, vieš, ja som si to hral single playery, ale toto tu vôbec nebolo, vieš. Vision. Tak on to asi upgradeuje, vieš, aj s tými ender chestami je toto. Vexian X Blaster? Ty kokos, koľko expotuje v krabici. Pozri sa, čo je toto, hen? Pozeraj, poď sem! Tu sú tie Battle of Enchanting, ne? Počkaj. Ja som to zapol a niečo sa stalo. Tak lebo... Tuto za mňa vyletela nejaká flaška. To je tá Bottle of Enchanting. Už sme to dobre zbugli.
pozri. Neviem, čo to spraví. Čakaj. V čestách není nič, hej? Je, sú tam veci v čestkách. Kokos, pozri, aký fail, ten tu dal naopak helmu. Však to ja som dal, ty magor. Ja, že to spravil ten oný. Dobre, tak poďte si niekde sa tuto usadiť. Kokot, Minecraft mi padol. Poďte si Čo na ti túto padlo? postele. Ty kokot. Poďte sem. Hej, poďte sa vyspať a pomendať, one. Nejako sa to usadí, vôbec je tu 1500 vecí. Ty kokos. Hej. Nemáte niekto nejaké žrádlo, lebo ja som skončený za chvíľu. Ja mám, ale tiež potrebujem. Počkaj, dám ti. Počkaj. Andy, na. Spider, hej. No hoď. Nechcete meče, krompáče a tak? Ja som si zobral jeden meč, krompáč a nič viac. Krompač by som bral a ja. Ale drevený iba. Ja aj tak to nechcem. Tu sú nejaké gate. Ja kopem len s diamantovým, jak pán. No počkaj, toto si sem takto dám. Tak si toto tak uložím. Dobre. To čo je toto? Basic equipment? Hej, to ti Ty padlo. kokos, pozri sa! Stlač to. Wow, Jaká ale vec. drevené sú na hovno, to nechcem. No To spálim rovno, idem to spáliť. Ne, počkaj, mám kerot, ale to si tu urobíme farmu potom, ten nezožerem. Hej. Dobre, tak poďme nájsť nejaký prvý dungeon a poďme skúsiť niečo dať. Tak počkaj, idem dať dohromadné čestky, tie blbosti, čo som nazbieral. Tu máme aj Alebo saplingy. sa zatiaľ budeme tento diel tak usádzať nejako, či už ideme rovno do akcie? Dobre, neviem koľko dlho to robím, vieš, či koľko to natáčam, neviem, chcem to mať na také pol hoďku, vieš, 20 Tak minút. voláme spolu 16 minút, No, tak buď 17, tak ideme povedzme, že už asi nejakých 12 minút natáčaš, alebo možno menej, 10. Hej. No, Ináč tu je vchod do toho Victory. Ty kokot, čo tam lieta? čo? Kokos, toto je plná riť. Toto inak ešte neviem spraviť Kde strašnú lieta? vec. Shady, Tak poď sem na hore. stupe to je. Poď sem hore do tej všeobecnej čestky a tú všeobecnú čestku poď rozstrediť tam dole. Alebo dáno. Ale však na čo? No, neviem, nech to je také pekné, ne? Netreba. Čo ja viem, ja to chcem mať také pekné, také no-lifeovské. Poďme skôr radšej sa postarať o jedlo. Tak mám jeden spawn blaze egg, môžeš si dať, keď chceš. Zapnú! Toto. Bol si toto. Zabil si ho? Hej. Dobre. Ty kam si išiel? Dobre, žijem. Jebko. Dúfam, že sme ho na nič iného nepotrebovali. Tak, toto má následne. Našiel som nejaký easy newbie dungeon. Áno? Hej, to je hneď tu pred vchodom a sú tu aj tie penisy, tie zelené, z ktorých sa robia knihy, jak sa to volá? Cukry, no. Tuky, bielkoviny, tuky, bielkoviny. Počúvajte, tú všeobecnú čestu som presunul iba sem. Len tak. Dobre, poďme. Inak nemám vôbec jedlo, ale vôbec. Ani ja, treba urobiť farmu. Máte hlinu, zobrali ste ju? Ne, ale Neviem. ja môžem nachytať ryby. Tak nachytaj ryby, buď taký dobrý. Počkaj, ja si ešte spravím waypointy. Jak sa volal ten dungeon, nevieš? Ten, čo sme teraz tam spravili? Tá hnedá vlna, to bola Wool 13, či Dungeon 13, či... Nevieš? Neviem. Volalo sa to, že ich möchte deine Scheiße schmecken. Lucky break to bol. Počkaj, no, že dáno, nech to máme pekne spravené. Počkaj. Jak mám nakombinovať hnedu? Vieš, na waypointy, jak to mám. Počkaj. Fuck. Fail.
Dobre, serem na to. Dobre, poďme sa pozrieť do tohto dungeonu. Nech stíneme dneska. Už sú tam nejakí zombici. Áno, však nevadí, poďte. Bude halus, kde si Shady? Kokos rybár, Shady rybár. No poj. No, dungeon 1, to je akurát. Ty... Jak si tam plávate? Nejež. Ježiš! Otoď sa, Shady, otoď sa a pozri sa do vody. Tam je nejaká česta vo vode, vidíš to? Tuto. Úplne dole? Úplne sa pozri podo mňa. Vidíš to? Počkaj, idem tam. Vidím, ale ideš dole a nič tam není vidieť. Kokos, dúfam, že toto vyplávem do hora. A ich tu viacero. Fuj, No, utopím sa. Ja sa udusím, Musíme zohnať pumpkin. Ja som mŕtvý inak. Ježiš, ne. Dobre, žijem. Dobre, treba zohnať pumpkin na toto tu. Hej. Počkaj, to keď si dáš pumpkin na hlavu, tak môžeš dýchať? Hej, pod vodou. To fakt, to som nevedel. Lol. Noob. Dobre, poďte sem. A pozor hlavne, aby sme nebúchali do seba. Aha, díky. Sorry. Kokos, ak si to nedopovedal. Sorry. Pohode. Kokos, teraz sa ti zobral. Osvetluj to, Ale počkaj. nemám torče, čo robiť. Ja som tuším zobral, by tam mali byť niekde na zemi. Vykopal som spawner, degeši. Tu je rebrík do nejakej zemnej veci. Čakajte na Shadyho, počkaj. Ja vás dobehnem, poďte zatiaľ. Dobre, poď. Našiel som čestku. Čo tam je? Neviem ešte, ale počkaj Ja máš vlnu? Dva mám. Á, biela vlna, dobre, poď, super. Zobral som Dobre, to ale ešte. tam dole je niečo ešte. Tu je ešte pokračovanie. Počkaj, Ty kokot, ježiš. tu je ešte pokračovanie. Tu sú tie šugry, čo som... Ježiš, ja sa tam neviem trafiť. Ježiš, fail. Utopíš sa, ty vole, No, tam je dobre. sklo, ty debil. Aha, Dungeon 2, Haunted Mines. Počkaj, to si necháme na potom, takže... Dung 2. To si dám takto. Ne, to je pokračovanie vodné. Dobre. Koľko spawner za nami? Dobre. Vykopal som Asi spawner. vás nenasledujem, ale našiel som jednu plnú čestu veci. Tak to všetko vylutuj. Ja som tiež našiel asi v tom Dungeon 2. Ty kokos! Čo? Ty kokos, tak tu je plná čestka. Shady, čau. Minecartov a podobných chujových. Kokos, tu sú raile, tak to zoberiem všetko. My tam máme plno rielov, ja som tu našiel bookshelfy, mám tu ledre. Počujete, viete, ak sa dohodneme, že každú cestu vykopávajte, nech sa nemýlime, vieš, že tam niečo je. Dobre, ale ty vole, poďte sem do toho Dungeon 2 Haunted Mines. No choďte tam, ja si toto ešte Je to ukáž. Poď sem teda, no. Počkaj, kde si? Tuto hore musí skočiť, tuto doprava. To ale nedáme na jeden inventár, toto Ale ne, je... poď sem, Shady, poď, ale rýchlo musíš plávať a hlavne sa tráf. Ideš za mňou? Hej. No, dobre. Kokos, Dano, ty už si jak ďaleko. Ty kokos, toto musím všetko pobrať. V tejto minecarte Poj. boli tu 2 irony nebejknuté, No. 3 krompáče kamenné, Ty 60, kokos, tu čo je? 64 šipov a kukni do tej čestky, čo tam je. Nič. Do Ja, tej počkaj. veľkej čestky, ty magor. Ty kokos. Nie, ty blbec, posunul si tú čestu. Kokos, ale... Chlap, tu máte krompáče, one. No tak počkaj, čo zoberiem? Gunpowdery? Zoberiem? Ne? Počkaj. Ja zoberiem asi Nedajú sa stakovať tie minecarts furnace? Nedajú. raily, ledre, chleby, Ja zoberiem aspoň 2 cobweby. tieto, one, Nie, aspoň z kože. Torčky ešte zober, tam som ti jedný vyložil. no tie teraz mám steak. Tu ešte ledre. Ledre zoberiem. Dobre, super. Nemáte sandstone niekto? Ešte luk si tu nechal. A šipy. Nemáme A vôbec, ja mám plný gunpowder. inventár, ja som všetko nabral. Sand alebo sandstone nemáte? Nech vám dám do steku. Nemám. Ja nemám vôbec. Mám. Čo máš? Chcete niekto gate? Shady, kokos, pozri sa, aké gate. Čo máš, Shady?
Sand alebo sandstone? Ja už ani jedno z toho pravím. Aha. Jej, to sú moje. Ja vlastne to sú asi tvoje, no. Tuto si zoberte, ja vám to spravím z toho ledru nejaký gear. Ja už mám. Áno? Tak daj mne. Počkaj, Helmu si Aha, nemám teraz z čoho. sa često ti dám. Jebem na sandstone, nechcem ho. Nedávaj mi ten sandstone poondený. Počkaj, ale však mám plný inventár z teba. Ty, To si zoberiem tú onú tuniku. Počúvajte, nemáte niečo nažrať, lebo ja nemám vôbec nič. Počkaj. Počkaj, ako mám difficulty? Normál. Dobre. Pavučiky. Spider. Dajte ho dole, lebo ja som úplne mŕtvý. Však kto má ten luk a šípy? Ja mám... Ja mám lúk iba. Ja mám aj... Shady, tu máš luk. Shady sniperu to. A hoď mi šípy. A chleba, ja mám jeden chleba. Tak ten bol môj. Nech sa mi... Jaj. Dobre, poďte Hodíš mi tie ďalej. šípy, Andy? Ja nemám šípy. Tu máš šípy, polka steku šípov. Ja nemám šípy. Kokos, to je inak strašný komplex. Poďte sem. Tuto bude ďalšia, inak nemali by sme ísť odniesť tú jednu vlnu? Mám bielu vlnu, vieš, lebo keď nás zabijú, tak musíme ísť znova. A tak to je jedno. Mám tu, že skeleton. No poďte rýchlo sem, lebo toto sa to už tak množí. Ty kokos! Prečo sme nastúpili na tie Minecrafty? Ne. Ja defendujem. Toto nedáme, ty kokos, tých skelet. Dáno, jak to ide v tej Minecrafte. To si sa dobre zbugol. No toto nedáme nikdy. Koko, najpomalší vlak na svete asi. Čiže nemáš tam ty si úplne zbugnutý. Poďto prebežať sa na Poď ma, soď ma. Serem ti. Ty vole, teraz si tu bol, soď ma. Kokos, ja som na druhej strane. Ježiš, strašný lak som dostal, strašný lak. Spider. Nie, Poďte utekla sem, mi ona. poďte sem, to je strašne veľké množstvo ironu, ale ja nemôžem žiť. Osvetli to tu. Nemám s čím, nemám fakle. Ty kokos, mňa toto úplne seká. Strašne má vlagy. Kurva. Dobre, už som pohodil. Rýchlo tu musíme spraviť nejaké barikády. No dobre, ja idem prežiť, ale to majte sa pekne. Ježiš, horiaci pavúk, to čo je? Kokos, mňa To toto... čo je pre Boha? Ja mám úplne lagy. Creeper! To čo je? To čo je Vy toto? čo ste tam spravili? Mňa nám... Andy, kúkni sa za mňa, horiaci pavúk. Čo? Nevidíš, Je to- poď sa sem postaviť. Poď sa čeknúť, ty Kokos, kokos. vidím to, lol. A tu je ďalší nejaký mob horiaci. My keď sme tam došli, nakoniec sme to, vieš ako začalo lagovať? Strašne. Kurňa, toto My je sme- zlé. Toto je zlé. Ja idem preč, Hoď ja mi idem. nejaké bloky. Čo, kde si? Spadol som dole. Tak tu máš. Čo tam robia? Tuto, poď. Pozor za tebou. Ujni. Počkajte, ja toto spravím takto. Poď. Poďte preč to, lebo mne toto strašne začína lagovať. Ty kokos, mega šupka. Toto bol, ty kokos, ten pavúk, to bolo čo? Kokos, my sme tam došli a ja som chytil najväčší lag na svete, lebo sme, vieš, asi aktivovali všetky tie spawnery a všetky tie Ale bojoviny. chápeš to, jak môže byť hen taký pavúk? To som nikdy nevidel. No. Počkaj, Dungeon 2. Ja musím ísť fakt do basky, ty kokos. lebo- Počúvaj ma, tu keď vyplaveš hore na povrch, tak si rovno hneď pri onem. Hej? Si to jedno more pred baseom, čo je. Ale ja už nemám vôbec vzduch, vieš, aby som to nedal. Počkať. Ty kokos, akože tak tento Dungeon 2 už je celkom hardcore. Failed. Ježiš, vonku je noc? Hej, To si Pohnite. robíš srandu. ináč mohli by sme aspoň nejaké homey alebo niečo také dovoliť, lebo toto je hrozné. Ale však, keď sa zabiješ, tak sa spávneš pri monumente. Akože takto to si robíš srandu. Shady, zabij to. Čo ti tam mení? Shady je v monumente a ja som v Jaj, monumente. to si ty.
kokos mňa to nahádza, proste ten Počkaj, skeleton. vidím, už si nachystávam lúk. No, rozšupuj ho. Netrafil som. Creeper. Kokos, jak strieľaš mimo tie šípy. Jo, No, toho dobre, som to dal bolo dole. To bolo Teda dobré. trafil. Tu máš helmu. Inak hentam v tom Dungeon 2, tam na konci bola plná riť ironu, lebo by sme si mohli nejaký A- gear spraviť. Chlapče, videl si, čo bolo v tej česte? Ne, nestihol som sa. Iba nejaké, Tam boli- počkaj, tam- myslíš tie raily a tieto blbosti? Nie, v tej, čo sme tam nakoniec došli. Aj, tak to neviem. Chlapče, tam boli, to bola plná česta zlatých a všelijakých krompáčov. Kokos, to čo som zobral? Že rúžu, že Fire Aspect a Sharpness 2 na rúži? Tak to asi do Anvilu bude treba dať, alebo čo. Neviem. Ups, Niekomu Sorry. zvoní telefón. sorry. Kurva. Počkaj, White Wool, máme prvý dungeon, ty na druhý. Wej. Počkaj, ja si toto zatiaľ len tak označím, aby som si to pamätal, že Dung. A počkaj, vlastne ne, to si zapamätáme. To bude po ceste ešte. No dobre. Kde si Shady? Lovím ryby. Že zase niekto niekomu volá. Ty kokos, akože mega riť. Všetky veci som si vyložil. Do prdele, mobil som chodil na opačnú stranu miestnosti a tie pondené one vlny tu behajú ku mne. Fuj, ty kokos, toto bol normálne adrenalín, čo ti poviem. To bol brutál. Treba tu vytriediť, toto dáme meče. Hlavne, čo celkom je tak dobrá taktika. Inak to nemusíte triediť, lebo teoreticky môžeme spraviť to, že keď budem veď niekedy offline, veď niekedy ráno a budem mať čas, tak ja si to môžem rozstriediť, vieš. Aha, To je dobre. jedno. Kokos, čo s týmito? Nedá sa niečo uvariť? Ty kokos. Inak nemáte náhodou niekto druhú Ender Chestu? Že by sme to nejako spojili? Pozri sa, ty vole, čo je tu napísané. Jaj. Jaj, Sorry. dobre. Ty s tou udicou. Počkaj, nie je niečo v tomto? Kokos, to je 64 uhlia a je na uvarená ryba? Nie, je surová. Akože robte si srandu, pozri sa, čo ja mám. Ty si degeš? Zhorte, že vráci. Ty si blbec, ty si, prisahám, ty si debil. Rýchlo mi dajte nejakú vodu, alebo čo, nie? Nemám. Ne, bež. Fuck you. Zabíja. Nie, daj mi tú rúžu, skáp, chcem rúžu. Rúža moc. Akože rúžovi dajte. Okamžite mi daj tú rúžu, si že vrát. Ne. Počkaj, rýchlo si musí dať armor. No poď sem ty aj. Všetky poď a zabiť. Rýchlo poď na ňo. Rýchlo sundaj. Akože nemá pri sebe sekeru. Ja sa neviem odtiaľ dostať, no. Nie to najzel. Už tam skeleton neúžil. Nie, pomoc, Dobre, skáp. To je No a teraz si dúfam, že strátil rúžu. všetok equip mi padol do tej bezhodnej diery. Chodte okamžite niekto pre rúžu. Tá Mal rúža som, je strašne dobrá. mal som plný inventár. Chodte preto. Ty kokos, však to je najväčšia hĺbka na svete asi. No dobré, viete čo, zatiaľ stopnem prvý diel a ešte si potom zahráme alebo niečo, len zatiaľ ukončiť ten prvý, nech to má na 20 minút. Dobre, skápem. Počkaj. Dobre, Nemáte niekto ďakujem, že torky? ste si pozreli toto video, dajte nejaký koment, odber a skúste si Pauzujte, tipnúť, vidíte. či, áno, skúste si tipnúť, či Dano nájde do ďalšieho To je oného, píky. či Dano nájde do ďalšieho levelu rúžu, pri ktorej sa zasa utopil. Dobre, čaute.